Earth, once a beautiful world of plants, animals, and life's greatest creation, man. That was until man turned on Mother Nature and set off a nuclear bomb, destroying all known life on Earth. Or did it? Who's that? Lying in the vault? Why, it's the Waffle Galaxy, the last man alive on Earth. Only he can prevent the human race from extinction. But it won't be easy. Earth is now a desolate wasteland, void of all that once made it rich and full of life. Waffle must find a way to escape the dead planet in search of a new planet to call home. This is the story of the end of Earth. Takže čaute, ja som On a vás vítam u mojeho ďalšieho videa. Ako ste si už z názvu alebo z traileru mohli všimnúť, no tak začínam natáčať novú sériu videí, ktorá sa volá The Steve's Galaxy, čo v preklade znamená Steve'ova galaxia. Je to vlastne modpack o tom, je to vlastne modpack, a teda, že ja som nikdy netočil modpack, no tak som sa rozhodol nejaký natočiť, aby to malo väčšiu sledovanosť, a aspoň to tak možno bude. A vlastne tento modpack je o tom, že po apokalypse sa Steve bude chcieť dostať na iné planéty, kde by mohol prežiť, lebo po apokalypse je Minecraftový svet úplne rozbitý, je tam, myslím si, že je tam veľmi veľa sopiek, sú tam zombíkovia a proste sa musí dostať na inú planetu na to, aby prežil. Takže poďme na to. Najprv som rozmýšľal, že by som to, áno, tam už ste mohli vidieť, že už som nejaký ten svet hral, ale to iba pár minút, a nič o tom modpacku ďalšie neviem. Hral som to iba pár minút včera. A teda najprv som rozmýšľal, že to budem nahrávať na 60 FPS-ok, ale čo som tam videl, no tak mal som problém spustiť tento modpack, lebo stále sa mi to zaseklo na 80%, na 85% na načítavaní resource packov, no tak som to vlastne musel dať na 4 GB rámky, takže to bude tak na 20-30 FPS-kách, takže 60 FPS to nebude, ale aj tak pre istotu zapnem motion blur v Sony Vegase, tak aby to bolo OK. A ešte som to aj skúšal nahrávať, ale nebolo to dobre, pretože som tam proste ten zvuk preklíval môj hlas, takže OK, ale nezdržovajme, ideme hrať, takže to si pomenujeme napríklad Moonov LP Steve's Galaxy. Tak, dáme si survival, ja som rozmýšľal, si to dám na hardcore, ale to by bolo veľmi rýchle, takže dáme si survival a tieto vesničky si dáme off, aby to bolo viac také ťažké. A world type je tu wasteland. Nič iné sa vlastne v tom modpacku negeneruje. Proste iba tento tu a wasteland tu môže byť. A cheaty si nezapíname a bonusová čestka netreba nám. Asi si dáme 5, 8, 6, 1, 2, 3. 8. OK, no tak začíname generovať. Tento modpack je veľmi náročný pre grafiku a procesor, takže neodporúčam to hrať na slabších notebookoch a počítačoch. Ja mám celkom aj silný komp, akurát grafiku mám takú divnú. No a vlastne ja som to už skúšal hrať, takže ja vám to tu vás skúsim teraz nejak to predstaviť. No teraz sa mi to seklo na 0 FPS. OK. No, takže máme tu aj minimap a Space Race Manager. OK, takže na to, aby keď už pôjde pred planetu, no tak potrebujem si vybrať farbu, takže ja si to vyberám asi nejak tak, OK. Takže moja obľúbená farba je modrá a ideme si urobiť vlajku svoju, takže ja to urobím asi nejak tak a myslím si, že takto tu to môže byť. Ja si urobím tu iba také logo Studium TV. Neviem, na čo je tá vlajka, to sa dozvieme až v ďalších dieloch. Ako som už hovoril, no tak skúšal som si to zahrať sám, nejaké videá som nepozeral, proste bude to iba také na Discover. No a toto tu asi môžeme iba tak zafarbiť, to není až také veľmi dôležité, no a dáme si back. Takže toto bude naša vlajka Studium TV. A
tento tu má, a tým si pomenujeme Studio Moon TV. Tak. A dáme close a teda spavnili sme sa tu na v takejto tu na blbústke. A v čestke máme, áno, máme tu Adventure Backpack, čo znamená v preklade dobrodružný baťoch, alebo niečo v tom štýle. Máme tu na Stone Sword, čo je kamenný meč. Áno, a už som počul blesky, neviem ako to počujete vy. A je tu aj kožená helma a kožené boty a máme tu na dve fľašky a prázdne a máme tu na tri ešte kuráta upečené. To nám neviem, že či vystačí, ale ja osobne si to berem preč a ja si tu zoberiem ešte takto redstone lampu, toto si nahodím na seba. A ako prvé je podľa mňa zobrať si... Počkať, tu je čo. Oh! OK, takže áno, už viem, že tento tu modpack obsahuje veľmi veľa zombíkov. No ty vole, to je ale. A hej, už tu len hneď máme aj... Oh, fuck. Toto není dobre. Toto absolútne není dobre. Idú tu na mňa štyria zombíkovia. Oh, fuck. Ja som si zapol minimapu. Tak. Fú. OK. Takže ako prvé, ja by som posáňal drevo. Pieskap. Títo tu na zombíkovia sú veľmi otravní a hrajem to na difficulty normál, keby ešte niečo. A folku mám na 90, to je v poriadku. Prší nám. OK. Keďže ja to nevidím. Ale nevadí, hneď ako prvé si začíname nakácať drevo. A áno, keď mám... To čo je? OK, no tak tam sa potom pôjdeme pozrieť, lebo je to veľmi zaujímavé. Ale ako prvé by som si urobil tie základné veci. A áno, keď mám sekeru, no tak funguje to ako trikapitátor. Takže nemusím to kácať proste celé, ale proste pomalšie sa bude kácať toto prvé drevo a bude to úplne ako trikapitátor, ale... No vlastne crafting mi tu netreba, lebo som zistil včera, že v tomto tu na baťohu, tu na už hneď máme crafting. A keď chcete ďalšie diely z tohto modpacku, nezabudnite mi to napísať do komentárov a nezabudnite dať like. Myslím si, že keď tento modpack dosiahne 100 lajkov, no tak natočím ďalší diel. Abo nie, to je až veľmi veľa. Dáme si 80 lajkov pre tento modpack, lebo dajaké extra to ne... Oh fuck. Alebo také extra to nebude podľa mňa. Ale je tu veľmi, ale veľmi veľa zombíkov a v noci sa tu spawnujú také zvery, že to ani Indiana Jones nevidel. To také moby sa tu, proste ako keby taký ľadový, ako keby, predstavte si Blaza, akurát ľadového. To je proste weird. Very, very weird. OK, no takže ideme si urobiť kameny, kromp. A ešte si urobím aj sekiru, aby som mohol urobiť ten trikapitátor a urobím si viac mečov, aspoň dva. Tak. OK, meč si dám tu. A, tak. OK. Takže ideme na uhlie, lebo uhlie je tu tiež veľmi dôležité na svetlo. A ako môžete vidieť hore v minimape, no tak je tu fakt veľmi, ale veľmi veľa mobov. A tam sú ešte aj nejaký, vidím tam čarodenicu. A ako som povedal, tak sa poďme pozrieť tam do tých trosiek, ale najprv si tu na tieto tu veci. O, toto je čo? Alumínium. OK, tyže čo sa učíte chemiu, no tak je to alumínium. A alumínium... OK, teraz školu nechajme školu, lebo sú prasniny. OK, a teda... Toho som nenatačal modpack, no tak som proste prišiel na to, aby som vlastne začal natačal modpack. Tu nám myslím si, že už nič nie je. OK. Oh, to čo vybuchlo. OK, ale to sú lagy. Ešte som tu na niekde videl, dačo. Áno, tu. Tam si môžeme skočiť po uhlie. A treba nám fakt veľmi, ale veľmi veľa dreva a musím si tu dávať pozor na zombíkov. Ja to tu len radšej osvetlím. Oh, fuck. Tak a tak. OK, tak. Oh, a môžeme si fragmented carbon. OK, takže roztrúsené uhlie, to sa nám môže hoci kde ujsť. OK, takže celko sa aj trochu toho modpacku obávam, že či to vôbec dám, lebo že vraj, keď to budem hrať veľmi dlho, no tak na zem pristane meteorit a všetko to tu zničí. Oh, fuck. Takže musím čo najrychlejšie utiecť z tejto zničenej planéty a
utec niekde. Myslím si, že tu sa dá dať, áno, tu máme, keď stačíte M-ko, tak dá sa tu dať na Merkur, Venušu, nejaký Otherworld, tu je Mars, Asteroid, môžeme nastaviť Asteroidy, Jupiter, Saturn, Uran a Neptun a na Pluto tu mohu sa nedá dať. Na všetko potrebujem poriadnu výbavu, takže je to niečo podobné ako keď hral Minecraft Box, alebo je to niečo podobné ako Game Road Technic Pack. A ja by som si tu na urobil základňu, akurát ja by ešte... Alebo radšej sa pôjdeme presťahovať niekde inde a áno, nikdy, mám už skúsenosti, nikdy sa neschovávať vo vesnici. To je tá najhoršia vec, aká môže byť, schovávať sa vo vesnici. Ok, ja toto môžem osrať. No takže pôjdeme sa pozrieť tam. Ou, ja som šprintovať, lebo potom mi to zoberá Hunger Bar. Tam idú po mne zombiky. A tam je tiež dačo. O, tam je dačo. Tam sa pôjdeme pozrieť. A 20 FPS nečiní nič dobre, takže áno, a máme tu na ďalšiu tekutinu, čo myslím si, že vám dá nejaký, je to niečo podobné ako nukleárna, tá blbústka. A toto tu na je fosília, toto je niečo podobné ako deadbush, takže sa to nedá. A toto tu na je copper ore, je to copper dačo, neviem ako sa tomu hovorí v angličtine, pretože ja nie som Angličan, ale pre istotu si to zoberieme, lebo je to fakt vynikajúca vec na objavovanie. A ide sa pozrieť tam do tých trosiek, tam asi pristal meteorit alebo niečo podobné a ja nesmiem šprintovať, pretože... Ok, zombík, ešte toho zombíka pôjdeme. A áno, v takýchto tu na, ako sa hovorí, v takýchto tu na údoliach môžeme vidieť čestky alebo také niečo. A to je čo? Toto je Skystone. Nebeský kameň. To nedáva zmysel. Ale okej, okay, nevadí. Ja si to ešte vyťažím toto. No. O, tak to tu aj ide. Neviem, čo to je, lebo je to otáznik. Oh, je to zombík. Pádaj pred zombi. OK. No, ja si ešte toto tu na copper ore. Železo! OK. Železo, som počul, že v tomto modpacku sa železo získava veľmi ťažko, takže to je aj trochu... OK. Zombi! On má tiež dačo na sebe, možno to dostaneme, no tak ho ideme killnúť. Sorry za moje lamacké PvP skilly, ale s 30 FPS-kami sa nedá niečo extra PvP robiť a neviem, či sa to dá aj vyťažiť, ale vidím, že nie. A vlastne moje metódu má preskúmanie, či ešte nejakú horninu, tu najdačo. Tu najdačo. Neviem, či sa to dá vyťažiť, a nie, na to potrebujem lepší kromp, ktorý si hneď teraz asi urobíme. Takže ja si tu vás zoberiem takto. Ale ja by som asi neišiel objavovať veci, ale išiel by som... O, tam je dedina. A v týchto tu na dedinkách môžete vidieť čestky. Tieto dedinky sú rozbité. Ale hovorím vám... tento tu zombík nemá hlavu. To je bug alebo to je princíp hry. No, a ešte, že rýchlo si potrebujeme postavať niekde dom. Pretože... som počul, že nikdy v noci sa nezaubednite v dedinke, pretože keď sa naspavnujú tí zombikovia a napríklad tu vám musíme vykyliť, pretože tak... vypadni. Tieto tu zombikovia sú veľmi otravní, že nemôžem si ani pokácať drevo, porúbať drevo, takže... až dvaja, okej. Je to normálne. Nechajte ma vy uchylovia. No. OK, a keď nedržím shift, no tak je to ako trikapitátor. Vlastne, ja tu na normálne kácam, je to veľmi pomalé, ale dostanem z toho celé drevo. A už by bolo aj na čase si postaviť barák. No ty vole, to je sprcha, to je sprcha. No! A... what the fuck is this? OK, no, ja si idem urobiť dom takto tu na hore, pretože
Nie, že sa ich bojím, ale to je čo za stvorenie. Ešte si musím dať pozor na skeletónov, lebo keď ma teraz zostreli skeletónov, tak som v prdeľke. No, ja si to urobím iba také rýchle, aby sme prežili dajak. Hoci aj tu nás sa môžeme ubytovať aj rovno, ale tak... Kde to je? Ja som to robil. Aha, okej, nevadí. No, tak. Musíme prežiť noc a keď prežijeme noc, no tak je to veľké plus a... môžeme sa rýchlo aj vyspať, aby sme to mali všetko za sebou. Tak. Ešte aby na nás nepadal dišť. No tak si tu urobím taký prístrešok. A tu asi dáme čestku. Tu asi dáme baťoch. A postel si dáme tu a môžeme sa rovno aj vyspať, tak. Spam point set. Akože nechcem maľovať čerta na stenu, ale v tomto mode sa nedá spať. Tak už prichádzam na námienku, že tento mod je veľmi ťažký v noci, pretože sa nedá spať. Dobre, no nevadí. No, takže ideme si upiecť železo. Osvietime si to tu na tak. What the fuck, to čo on má za brnenie? Máme veľmi veľa vecí na objavenie, takže... Tam niečo vidím. A keď... keď začne ráno... pozrite sa na tento tu na barak. Ten barak vyzerá celkom uspokojivo. No, takže máme tu na... Urobím si kromp a... dva a jeden meč. Takže ja si urobím takto. Dobre, že mám toľko dreva. Ale zase nemám veľmi veľa kameňu. Čo je celkom aj škoda. Takže urobím si železný meč. A ešte si urobím aj kromp. A skúsime to do tu na copper ore vypáliť, že čo z toho dostaneme. Toto bude taký discover, toto bude taká epizóda menom discover, aby sme vlastne objavovali veci bez toho, aby som ich poznal. A skúsim teda vypáliť tento tuna. Ide to vypáliť? Áno, ide to vypáliť. A... No tyba, pozrite sa na minimapu, koľko zombíkov musí byť podo mnou. Ja... Keď bude ráno, no tak... Počkajte, ja si to vedám na far. Načítaj sa, Chunk. Ja si to ešte dám na smooth lighting. Tak. Aby bolo všetko dobre, v dobrej kvalite vidieť. Ty vole, ale pozrite sa na minimapu, koľko tam je zombíkov. Toto si robíte stranu. Áno, copper ingot. A z toho... Skúsme si z toho urobiť meč. Či sa z toho dá urobiť meč. Je to niečo podobné ako kameny, ale je iba o trochu slabší. A keď urobíme toto, tak dostaneme z toho copper nugget. Jedno si nechám. A uvidíme, že čo potom bude z toho. Tu asi dám takto redstone lampu. Takto. Zapalíme si ju namiesto torčky. Oh fuck. Torčka mi spadla dolu. Ale aha. Pozrite sa na tých zombíkov na tej minimape. Oni sú podobno asi tisíce. Pozrite sa. Okej, nič nevidím, ale to absolútne nevadí. Pretože my aj tak, keď začne ráno, my začneme zdrhať. My začneme taký útek, že to nevidel ani on. A mohol by som si urobiť aj brnenie, pretože durabili 90 damage, aspoň dačo. A skúsime vypaliť alumínium a uvidíme, že čo nám z toho, že čo to urobí. A dobre, nech nám ešte toto vypáli a pôjdeme potom na zdrhačku. Ja by som sa ubytoval na tamtej tam hore, lebo tá vyzerá tak útulne a máme prístup ku meteoritu, máme prístup ku dedine a máme prístup ku nič. Ale ja by som išiel niekedy aj do podzemia, ale to už až v minulom diele. Pozrite sa na tú minimapu. Toto si robí srandu. Aha, ja si toto baťohu môžem dať aj toto? No super. Okej, tak. No. A uvidíme, čo nám to urobí, keď to zničím. No áno, ja si to všetko môžem dať do baťohu. To je úplne super, ja som na to iba teraz prišiel. Lol. A ja si ešte vybalím takto alumínium a skúsme vypaliť alumínium. Tak.
Hoci neviem, že čo je alumínium, myslím si, že to je hliník alebo niečo podobné. Ako môžete vidieť, no tak... Oh shit. Počkaj, teraz jak to vymažem? OK. No, takže je tu veľmi, ale veľmi veľa vecí na objavenie. A je tu nejaký adversion, obelisk. Je tu proste veľmi veľa itemov na to, aby sme to... No tyjo, to si robíš srandu. Toľko vecí v tomto móde. V jednom jedinom pol gigabajtovom móde to je niečo neuveriteľné. Áno, máme aluminium ingot. Tinker's Construct. OK, takže musíme... Takže je to pomocka na nejaké postavenie niečoho. Ale takto ja si zoberiem tak. Tak a tak. No. Teda to si bereme so sebou. O, ja to mám na baťohu. O, to je mega. O, počkajte, Erko. Fú. To je mega. Server rules donate. Aha. Ale ja to nechcem. No. Takže pačku si zoberieme. OK, tak. Svetlo si zoberieme, tak. Ten baťoch neviem, ako dať zo seba dolu. Ako ten baťoch dať zo seba dolu? Počkaj, to je R-ko. OK, no tak na to prídem asi v ďalších dieloch. Počkajte, tu... Áno, tu ne... A tu sa dá aj dať waypoint. Takže dobre. M-ko, tu na je tá slnečná sústava, blba. F-ko, tu na je dačo. S-ko, tu týmto slova hýbem. T-čko, to je normálny chat. Áno, to si môžem oddialiť a priblížiť. A ako sa dáva dole ten baťoch? To absolútne neviem, ale na to asi prídem v ďalšom diele. Ty vole, keď niekto viete, ako sa ten baťoch dá dať dolu, no tak napíšte do komentárov. Fakt ja nechápem ako. OK, ale nevadí, každopádne... Neviem, či sa mám teraz zabiť, alebo čo kvôli tomu. Áno, a máme tu na dačo. Dá sa to dať dole, ale neviem ako. OK, teraz som to pustil. OK, no tak nevadí, no tak... Čo sa dá robiť? Takže ja si myslím, že toto asi bude koniec tohto videa. Keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, sledujte ma aj naďalej a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Takže, alebo u ďalšieho dielu. Takže za tým čau. Ale teraz seriózne, čau.